Takže čaute, po 2 hodinách som vybrala papier spod toho, čím to bolo zaťažené a nakreslila som si, síce je ešte trošičku vlhký, ale to ničomu nevadí. Normálnou ceruzkou som si predkreslila približne rovnakú lištičku a teraz ju obťahujem. Tak. Dobre. Môžete ich robiť rôznej farby, podľa toho, aké máte trblietky. Ja tuto asi budem robiť striebornú. Musím sa pozrieť, že koľko striebornej mi ešte ostalo. Ja mám tie trblietky, jedný mám... tak mám obtiahnuté takto. Jedný, teda tieto troje mám z LPS tých veľkých a to sa dá vyzdobiť, takže ja som to nezdobila, ja som si proste to tak zvyhnula. A toto mám z Frozen tašky, ale tu sme používali, ale je tam ešte niečo, aspoň dúfam, malo by byť. Dobre, teraz si to podložíme papierom, nejakým ďalším čistým. A zoberieme štetec. Takže ideme skúsiť, či tam vôbec ešte niečo je. Alebo si potom zoberiem zelenú. Ale je tam. Tak. Mohla by som to spraviť aj dvojfarebne, že to, čo má byť biele, urobím tou striebornou, ale ja si ju len tak. Toto nebudem robiť asi tak nahrubo, ako som robila tú fialovú, lebo tam som tak nahrubšie dávala tie trblietky. Takto. Toto je taký veľmi pekný nápad, takže určite sa inšpirujte. Tie trblietky by sa mali dať kúpiť v kreatívnych potrebách, takže. A keď to tak budete malovať, tak tie trblietky, ono to pôsobí ako taký lak. Proste ako lak, tak sa to leskne, aj vám sa táto časť tak trbliece, ako keby bola nalakovaná a tá druhá ako normálny papier. Možno si myslíte, že to pôsobí tak iba dovtedy, kým je to mokré, kým vlastne nie sú zaschnuté tie trblietky, ale aj toto má taký efekt, že trblieta sa to, ale vyzerá to také ako nalakované tiež, takže nie je to len tak. Tu na kľudne, keď by ste tu napríklad išli za čiaru, vôbec ničomu to nevadí. Horšie je, keď idete za čiaru tam, kde nemáte. Ono sa tu dá ešte zotrieť, samozrejme, kým je to vlhké. A to ničomu nevadí, že ja tu idem za čiaru, pretože ja aj tak tú líšku budem vystrihovať. Alebo aspoň ja neviem, ako vy si ju môžete nehať na papieri. A keď takto idete za čiaru, tak ono to, tie trblietky proste neovplyvňa viditeľnosť, že tam tá čiarka je proste. Proste to tam také bude, je to také priesvitné. Dobre. Ešte asi trošku by sa nám zišlo. Teraz zase musím zabojovať, aby som to odtiaľ dostala. Tak. Tak mi to vidie ako keby aj na takú hrubšiu vrstvu. To som nečakala, lebo v tej už nebolo skoro nič.
ale ešte tam furt niečo je na tých stenách, to keď sa nabere, tak ešte na jednu takú líšku by sa mi tam určite našlo toho. Takže dobre. Ako hovorím, môžete si spraviť tú líšku, alebo hociaký proste predmet, symbol alebo čo, si tam nakreslíte a vyfarbíte si ho, ale varujem vás, nekreslíte tam niečo, môže to byť aj viac farebné, hej, ale nekreslíte si tam nejaké komplikované veci, pretože ak by to malo byť nejak komplikovane vymaľovávané, dúha možno ešte najviac, hej, ale ak to má byť nejak komplikovane vymaľovávané, tak to sa vám nebude dobre vôbec, to sa vám tam všetko zleje do jednej machu a to nebude dobre. Tak. Teraz ja odstraním trblietky, ktoré tam sú na tých bielých. Ja nemám to moc ani na tých bielých miestach. Kotvá sa robí presne takisto, takže zbytočne by som iba zaberala čas. Potom tento štiete do tých trbletiek, tak to si poriadne si ho umýte, pretože potom, kebyže ho necháte chvíľku, on stvrdne a mne sa to už stalo. Ale ja viem, ako ho oživiť, musím ho poriadne vymáchať vo vode, potom ho zase raz použiť a dobre, ale naozaj si to musíte ísť teraz umyť. Dobre, takže takto to bude vyzerať na konci tejto druhej časti. Ale stretneme sa zase až o ďalší deň, pretože to musí 24 hodín, aj keď schnie to trošku, schnie to aj za 3 hodiny, ale ja to nehávam vždycky radšej cez noc, kým stvrdne ten papier a všetko, takže na jeden deň si to fakt nehajte uschnúť. A potom zase v tretej časti. Tak.